Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole jedlo. A pomaly túto kapitolu končím. Čorba, vedemo. Polievka a citrón. Adam bir domates yer. Adam je muž, takže muž je paradajku. Jednu paradajku. Ešte musím tú paradajku opraviť. Sen tavuk yersin. Ješ kurča. Ben bir limon yerim. Jem citron. Jaj, nepočítal som si dobre zadanie. Napíš, čo počuješ. Pijem víno. Mám to preložiť. Ben, ja... Víno šarab a pijem i čerím. Ješ kurča. Sen, tavuk a teraz bude to jesť, alebo presnejšie ješ, pretože v turečine je poradie slovo podmet, predmet, prísudok alebo sloveso. Sol a citrón. Ben bir limon yerim. Ben bir limon. Jem citrón. Po turecky piješ polievku a pivo. Sen. Polievka je čorba. A pivo. Bira. A piješ i čersin. Mohol som pridať aj bir bira. Nie je to tam teraz perfektné.